Čaute, pozdravujem vás z KTM Adventure Rally 2019. Máme za sebou prvý deň. To, čo sa za mnou deje, si môžete pozrieť, je disciplína, v ktorej súťažia tí jazdci, ktorí sa chcú kvalifikovať na Merzuga Rally. Momentálne, po tom, čo jazdili celý deň a museli pozbierať všetky checkpointy a tak ďalej, toto je taká doplnková disciplína. Zároveň je to pre nás takáto show. Začalo nám tu pršať, mimochodom, dneska sme dvakrát mokli, ale čo je nepríjemné, že aj týmto jazdcom tu teraz prší. Tuto na 990 je veľmi pekná jazda tohto Taliana inak. Vlastne úloha je jednoduchá. Preniesť 3 lopty z jedného sudu na druhý, nespadnúť. Sú trestné body za položenie nohy a za pád. Takže 31 sekúnd. Zatiaľ je tu okolo 20 sekúnd rekord, preto sa tak tešili. No, ale aby som sa vrátil k tomu, aký bol dnešný deň. Pripravených 10 skupín alebo koľko. Našimi sprievodcami boli rôzni jazdci. Už som spomínal Giovanniho Salu. Je tu Chris Birch, tuto vedľa sedí. Asi ho nemôžete vidieť v zábere. Je tu Laia Sainz dneska. Všetci títo jazdci jazdili dneska s nami. Veľakrát sme sa na trace stretli. Komentuje to Joachim Sauer, je to nemecký jazdec, ktorý vyhral na Šezňovej napríklad dlhoročný enduro jazdec, majster Európy a podobne. V tom čase sa boli majstrovstvá Európy najvyšším pretekom, majstrovstvá sveta v enduro sa nejazdili a tak. Sú to úplne že super ľudia a pre každého účastníka je veľký zážitok, že si môže s takýmito ľuďmi zajazdiť. O tom vlastne táto akcia je. Vidíte týchto ľudí, že jazdia tie isté trasy, čo vy, častokrát na nejakých miestach, checkpointoch, oni proste prídu. Chris Birch tam zbehol k takému jazeru, tam sme pozerali, že čo bude a dal to hore tým jeho úžasným štýlom. Ja už som mal možnosť vidieť jeho umenie naživo, to je proste vždycky sanka dole, čo on dokáže. Takže toto bol hlavný deň programu, parádne bosnianske šotolinové cesty, znova sme boli na vrchu Bielašnica, boli sme kade tade. Sem tam aj nejaká odbočka, boli aj nejaké ťažšie terény, niečo sa dalo odskočiť, niečo. Boli aj nejaké výjazdy, tie som si aj vyskúšal. Aj som dnes teda, musím povedať, raz položil, keďže som nevyšiel výjazd, tak som položil motorku na bok. Trošku som mohol stupačku, ale inak tej 790-ky absolútne nič není. Na to, že to je teda normálna verzia a nie R-ková, tak si neskutočne užívam. A môžem povedať, že to není nejaká motorka, osekaná verzia. Na 90% ľuďom jej schopnosti jazdecké budú plne dostačovať. Keď už sa veľmi tlačí na pílu, keď už sa ide rýchlo, keď sú nejaké veľké skoky, tak už som chytil. Ten podvozok tam proste nie je na tom tak až dobre, by som povedal, ako je na R-ku, keďže poznám aj to R-ko. Toto by som teda povedal. Je treba povedať, že ten rozdiel v cene je tam naozaj veľký, takže druhá veľká výhoda štandardnej verzie je to nízke sedadlo. Ja som si musel to sedadlo pridvihnúť do vyššej pozície, lebo sa mi na tom vyslovene zle jazdilo. Ale pre mnohých ľudí to bude veľká výhoda. Takže toľko dnešný deň. Mám kopu záberov z jazdy. Dúfam, že sa mi to podarí dnes večer zostrihať a že vám to dnes pošlem. My sme jazdili dneska parádny kaňón, kde sa jazdila aj trasa Bosnian Warrior a ja som si krásne pospomínal na miesta. Je neuveriteľné, jak človek, keď jazdí tú rally, jak sa naviguje, jak sleduje ten terén, jak si aj takto s odstupom 2 či 3 rokov. Ja som si pamätal doslova zákruty, pamätal som si niektoré miesta. Takže perfektne som si osviežil spomienky, kde som jazdil s Marekom vtedy. A doslova som dneska zastavil na mieste, kde som sa predtým fotil. A myslím, že som to trafil plus minus 100 metrov úplne presné to miesto. Takže aj pre mňa parádny deň so super partiou ľudí. No, dnes večer by sme tu mali vraj vidieť ešte jedno veľké prekvapenie. 790 v nejakej limitovanej RRR verzii. Tak som zvedavý, že čo to bude. Uvidíme, či ten dáž nám neprekazí dnešné programy. Čaute motorvediaci, tak dneska sa hlásim takto trošku inak z Bosny. Som na vrchu Bielašnica už zasa, včera som tu bol solo, dneska to bola súčasť toho výjazdu. Mám krosovú prilbu a okuliare, takže dosť fúka do prilby, ale skúsim vám niečo povedať a ukázať, ako si tu my užívame tieto dni na KTM-kách, na KTM Adventure Rally. Na vrch tohto kopca vedie táto nádherná šotolina, ale aj keď sa to nezdá, tak tie kamene
sú úplne, úplne voľné a dosť hlboká šotolina, vidíte tieto drážky tu. Takže nejazdí sa v tom úplne, úplne najlepšie, lebo nie, je to veľmi voľné. Veľmi ľahko uteká predné aj zadné koleso. To zadné zase až tak nevadí. Teda nevadí to mne jazdcovi, ale keď si pozriete potom fotku alebo teda záber, tak zadná guma po jednom dni dostala riadne zabrať. Je to aj tou teplotou, je to TKTčka, je to pomerne meká tá guma a tieto drifty sú tu proste nekonečné, hej. Tu na teraz idem dole kopcom, takže to nie je také, ale keď sme tu klesali, toto je taká skratka trochu veľkých šutrov, dobre. Išiel som tady aj hore, takže no, nie je to zas až také. Čau, ako na bicykli. Ja rád jazdím aj na bicykli, takže asi by som si to tu chcel prejsť možno aj na bicykli, ale to som už trošku odbočil. Každopádne, na to, že sedlám normálnu 790 a nie R-kovú verziu, zjavne KTM-ka chcela, aby som vyskúšal aj tú lacnejšiu a menej offroadovo zameranú verziu a musím povedať, že si to tu s ňou fakt užívam. Asi podobne ako tuto chlapci, ktorí si fotia motorky v snehu. No, tak po krátkej prestávke, čo sme sa tuto trošku pobavili v snehu, som späť v sedle. 790 normálna verzia je tak schopná, čo sa týka jazdy v teréne, ako všetci jej konkurenti, a R-ko je tá verzia, ktorá to posúva ešte na úplne iný level. Dnešný program ešte. Každopádne vás pozdravujem z Bosny. Zajtra nás čaká ďalší deň a uvidíme, čo to bude. Majte sa pekne. Pozdravujem vás a via. Čauko.